Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dnes je síce Mikuláša, ale svoje ratolesti môžete postrašiť aj úplne inak. Vo Švajčiarsku si s neposlušnými deťmi poradia po svojom. Legálne si tam môžete najať hrôzostrašného klauna, ktorý vaše dieťa vyláka natoľko, že opäť začne sekať dobrotu. A to prosím nie len počas Mikuláša, ale celý rok. Ten musí vyzerať hrozne, ten klaun. Ale sú také šelijaké možnosti, ako svoje deti vystrašiť, veď pohovoríme. Poznam dnes také. Zložení Olga začne, pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Mišo Satmári a Tomáš Hudák. No. Vzhľadom na to, koľko klaunov vrátane politiky u nás je, človek by si myslel, že svet by mohol byť o niečo zábavnejší, ale nie je, bohužiaľ. Pozrite, niekto má strach z pavúkov, niekto má strach z klaunov, ale podľa mňa všetci by sme mali mať strach z pavúkov prezlečených za klaunov. A ja keď som bol dieťa, mňa dedo strašil a on mi hovoril, že Mišo, nepískaj, lebo nebudeme mať peniaze. A verte mi, že v židovskej rodine toto nechcete mať na zodpovednosť. Mne stačil na to, aby som bola vystrašená Mikuláš. Tam už nemusel nikto druhý byť. Keď som bola malá, moja mama objednala Mikuláša, dvoch anielov a jedného čerta k nám. A už som sa chystala povedať básničku a zrazu do tej izby vošiel ďalší Mikuláš, ďalší dvaja anieli a celá teda suita a čerti. A teraz sa začali Mikuláši medzi sebou hádať, že kto tam mal byť, kto je tam pozvaný. Rozčulení boli a tými biskupskými palicami sa začali mlátiť. Čerti sa rozčulili, čerti a na anielov skákali také papierové krídla, čo bolo ako páperie malo byť, tak to lietalo, hnusne nadávali, to sa nedalo počúvať. Môj dvojročný brat začal plakať, tak sa moja mama nahnevala a vyhodila všetkých Mikulášov aj čertov aj anielov z bytu. A keďže tam bol môj ujo, ktorého som považovala za najmudrejšieho človeka, tak som sa opýtala, ako je to možné, že sú dvaja Mikuláši. A on hovoril, no však sú z neba, veď v nebi je všetko možné. Veď Mikulášov je tam ako maku. Títo tu potrebujú, že hrôzostrašného klauna, no, ktoré vaše dieťa vyľaká a všelijaké také zrúdy. A u nás sa to už profesionalizovalo, už na to máme firmy, ktoré to zariadia. Poviem vám len tri, ale je ich viac. Je to Smer, SNS a Hlas. A úprimne vám poviem, ja keď chcem zamedziť deťom, aby nechodili na cukor, aby nechodili do garáže, aby nechodili tam, kde mám horľaviny a tak, všade dám fotografie Matúša, Eštoka, Šutaja. Vybavené. Aj myši sa stratili z domu. Tak u nás v východňarských rodinách je strašenie, neviem prečo, je to taká veľká móda, že to už od malého detstva sa robia tieto veci a má to neblahé následky, lebo ja som živý dôkaz, že ja keď som bol malý, to presne takto začínalo, viete, že vy idete v tej tme sám do tej izbietky s tou hračičkou a zrazu spoza dverí otec, a vy už toto ráno pozerá a už mama, že nejak sa nám syn zajakáva, hej. Ale problém je, že potom, viete, problém je, že potom oni začnú študovať ani odbornú literatúru, ale také tie všetko, začnú sa pýtať starej mami a mama, no to treba znovu to isté, aby to odišlo. Čiže, no, počujete, celé detstvo sa ma snažili vyriešiť, ja som sa bál kamkoľvek vojsť, lebo ja som len čakal, kto spoza čoho vyskočí a vlastne chceli mi akože odstrániť zajakávanie, vystrašili, začal som sa pocikávať, hej.
potom chceli odstrániť pocikávanie, tak odstránili zakávanie, ale pocikávanie ostalo. Čiže vlastne to bol nekonečný, nekonečný kolobeh. Takže kašlite na to. Ale už je to preč, hej, to preč. Ostal Eni, len... opovaž sa ma vystrašiť. Ja poviem, že ešte... Ešte aj dnes ti z toho vlasy dúbkom stále. To som sa... chcel ja povedať. No. Mal som to prichystané. Vyfúkla ti. Ja to skúsim overiť, Tomáš. Nič. Á, tam teče dole. Ale ja som jedno pochopil, že Mikuláš chodí s čertom, nie? Logicky. Už teraz viem, že prečo vždy policajti chodia dvaja. No, na niečo to jeden bolo dobré. Jeden dobrý, no. Jeden zlý, áno. Ja k tomu len krátko, je to samozrejme for, ale strašne mi sem pasuje. Upozorňujem samozrejme, že nie je vhodný pre citlivé povahy, či tak, ako sa to hovorí. Takže, Mikuláš... Tomáš zapchá uši. Ja. Mikuláš hovorí rodičom, tie vaše deti, tie sú také poslušné. A obi dve, no ako ste to dokázali? A rodičia, no pôvodne boli tri.